čo myslíš? No vidíme. Toto počuť? Vítam vás pri úplne prvom oficiálnom podcaste webu serveru Elitist Source. V pracovne nazvaný Nadcast, pretože my sme není pod ničím, my sme elita, my sme jednoznačne nad všetkými. Takže Nadcast. Prvou témou bude niečo, čo mnohí muži omielajú v podstate neuveriteľne často poslednú dobu. A je to z nejakého dôvodu. A to je modern dating a moderné randenie a teda hlavne aplikácie na toto stvorené. Typu Tinder alebo Bumble alebo rôzne iné odrody. Je to ťažké, priznajme si, že je to ťažké. A není to ťažké iba pre mužov, samozrejme, áno, nehovorím, sú tu aj problémy u žien, ktoré sú ale väčšinou vyplývajúce z ich inability, z úplne proste neschopnosti filtrovať dobro a zlo. U mužov je to skôr iný problém, u mužov je to problém, že buď sú gay a myslia si, že tým, že budú nekonfliktní a nejaký proste dobrý príliš, budú taký nejaký žiariacie svetlo pre tie ženy, že to bude vlastne priťahovať tie ženy. Tak to proste není, nikdy to tak nebolo, nikdy to tak nebude. Musíte si uvedomiť, že ženská potrebuje chlapa a aj keď si povedia, že, alebo práve vám povedia, práve ako mužovi, že si vážia nejakú otvorenosť alebo že si vážia niečo na spôsob toho, že sa dokážeš uvoľniť pri nej a že vieš dať najavo svoje city, tak tomu prosím vás hlavne neverte. Dobre? Je to blbosť. Je to úplná hovadina. Je to jedna z vecí, ktoré proste v určitý čas sa obrátia proti vám a není cesty späť. Tieto veci, tieto vaše výkriky, plače na ženskom ramienku vás dostanú do momentu, kedy to bude použité proti vám. Takto skrátka je, až takto vždycky bolo. A je to problém, ktorý není moderný v podstate ani. Je to pravidlo, ktoré si už veľa mužov snad uvedomuje, ale ešte stále sú tu ľudia, muži, ktorí si myslia, že budú sa chovať ako nejaký gay bestie, gay najlepší kamarát ženy a tým si ju získa. To je to najhoršie, čo môžeš spraviť. To je to absolútne najhoršie, čo môžeš spraviť ako muž, aby si získal ženu. To je presne to, čo oni nechcú ako partnera, hej. Áno, možno to chcú ako kamaráta, alebo z nejakého dôvodu ženské chcú mať kamarátov. Ako muž nechceš kamarátku. A keď áno, tak si gay. Proste je to niečo, čo nepochopím ako muž, ale evidentne ženské sú aj medzi sebou tak strašne odporné k sebe, že chcú zistiť, že či to u chlapa bude to isté. Chlapi si proste na seba aj samozrejme ponadávajú, ale aspoň si to povedať do ksichtu. A za 5 minút sú proste v pohode, tak idú na pivo, idú na borovičku a je to v pohode. Ženská dokáže ako držať nejaké svinstvo v hlave o tej druhej ženskej kľudne aj 5-10 rokov, alebo celý život. A poznám to, pretože to vidím každý deň. Pracujem v prostredí, kde je množstvo žien, kde je viac ako 80% žien. A vidím to na nich. Je to v každej kancelárii, proste sú 2-3 ženy a to je hned problém. To jedna z nich odíde z kancelárie a okamžite sa ako náklada na tú, ktorá práve odišla. To je ženský trait, to je ženská vlastnosť, ktorú ty nemôžeš mať ako muž. Proste to musíš dať zo seba hned preč. A to je problém pre mužov, ktorí asi pracujú v ženských kolektívoch. Našťastie teda ja pracujem v ženskom kolektíve, ktorý je tak nejak oddelený a máme ešte svoju taký podkolektív, kde sú iba muži v podstate. Takže ja mám nejaký filter, ktorý vidím, že aha, tak ja si tu budem proste rozprávať s chalanmi a tie ženské proste budem iba sledovať jak nejaké zvieratka v zoologickej.
A nesmieš toto robiť, no. Proste to je ten ženský štýl chodenia a ohovárania, to proste nemôžeš ty robiť. Ale ich to proste baví, ale chcú zároveň aj volať čo iné, pretože sa boja, že oni samé budú ohovárané. A myslím si, že teda muž ich z tohto zachráni, že budeš ich gay bestie, ktorý proste bude ktorého budú zaujímať informácie o tom, že si práve kúpila nové boty, alebo že ja neviem, že sa začala učiť taliansky. To vôbec není z mojej skúsenosti, to som nadhodil len tak volačo. Skrátka, jednoducho, v ženskom kolektíve to tak je a možno chcú skúsiť niečo iné a vidia, jak sú medzi sebou muži, taký nejaký kamarádsky a jak je to, že ten pocit toho mužského belonging, alebo jak to mám nazvať, kde proste sa môžete stretnúť dva úplne náhodní muži z úplne iných odvetví a v priebehu 10 minút sa dokážete úplne normálne baviť o futbale alebo o hokeji, o ženských, o čomkoľvek proste a nájsť nejaké spoločné prieniky. Myslím si, že už je to veľmi náročné nájsť spoločný prienik. A keď už nájdu, tak potom sa začnú ohovárať aj tak, takže... ale ohovárať je fajn, ohovárajte sa, ale normálne to povedzte aj tej osobe, ktorú ohovárate. Maj aspoň gule na to, aby si proste niečo také spravil. Keď už máš veľký problém, tak to povedz, normálne to povedz. Jak muž, no, jak muž. Preto sa to tak hovorí, buď muž. Nebuď ženská. Takže vlastne nebuď kamarát so ženskými a aj keď to oni chcú, a práve že preto, lebo to oni chcú, čokoľvek, čo oni od teba chcú, má nejaký cieľ, to si treba uvedomiť a nikdy v živote si týmto nezískaš ženu ako priateľku, ako manželku. Takže ak je toto tvoj cieľ, tak to narob. Vyslovene, je to zbytočné. Ak chceš byť gay kamarát, tak to rob. Pretože si gay a chceš byť kamarát so ženami. V tom prípade určite áno. To je tá cesta, ako si to vydobiť. A dávaj sa to veľký pozor. A ja to môžem hovoriť, pretože som bol gay kamarát. A nie jednej žene. Takže ja to môžem hovoriť. Dobre? Ja mám vlastné skúsenosti s týmto. A keď chceš, aby to potom bolo niečo iné, proste zistíš, že ťa má rada, že sa smeje na tvojich vtipoch, alebo že proste je nejak náklonná k tebe, tak to je náklonnosť vyslovene typu áno, ty si môj bestie, ty si môj gay kámoš, ktorému môžem povedať, že mám krámy. A to je normálna vec, áno. Keď sa ženská pri tebe cíti veľmi bezpečne, alebo jak to mám povedať, tak sa začne ti hovoriť svoje mesačné cykly. Čo ma vôbec nezaujíma, samozrejme. A myslím si, že nikomu to nezaujíma. A v podstate je to úplne zbytočné aj hovoriť, pretože to hneď poznáš na tej ženskej, že má nejaký cyklus aktuálne. A to samozrejme ženské nemôžeš povedať, že to je na nej vidieť, pretože to sa hneď urazí. Pričom to ale proste tak je a je to fakt. A takýmto spôsobom sa teda môžeš stať jediným kamarátom, no. A keď už nechceš byť kamarát a chceš to posunúť ďalej, tam som si prestal, že? Tak ty budeš sa pokúšať o niečo viac a ona to proste nebude príjmať absolútne a bude možno k tomu voči tomu nie odmeraná a bude voči tomu úplne slepá. Pretože ťa má už zakonzervovaného, zaškatulkovaného, takže je to úplne zbytočné. A vlastne sa o vlačov potom pokúsať. Už si v tom friendzone. A friendzone je reálna vec. Friendzone je niečo, čo každá ženská má a vidí ťa na prvý pohľad ako kamaráta, na prvý pohľad ako partnera, na prvý pohľad ako potenciálneho manžela. Všetko to majú proste v meritku hneď od prvého momentu a nič s tým nespravíš. Jediné ako to zistíš je, či ide po tebe ako po údenom. Je to iba o tom. Keď sa musíš pýtať sám seba, mám ma rada? Myslíš, že ma ľúbi? Tak ťa nelúbi. Nemáte rada. Úplne na teba sere. Lebo ty to spoznáš tak, že po tebe pôjde. Automaticky, okamžite, vidíš to z pohľadov, vidíš to z toho, čo hovorí, že sa omylom preklepne pri tvojich kamarátoch, keď si tam není, že a pozdravujte jeho, že ho ľúbim. Že už tu dávno nebol, alebo ja neviem čo. Takto.
Vždycky je to tak. A oni si myslia, že my sme ženy. Že sa chováme ako ženské a že okamžite to proste pôjdem tomu kamošovi povedať, že pozri čo povedala o tebe. Že ona sa prehovorila, že tam ľúbi. Lenže tak to není. My to proste dáme s jedným uchom druhým von a je to úplne jedno. Takže... ale sama ti to samozrejme nepovie. Ale dá to na sebe poznať. Že je do teba zamilovaná, alebo že proste sa jej páčiš. A jak to dosiahnuť? Jak to dosiahnuť, no. To keby som to vedel, tak asi to začnem predávať, tieto múdra. No, väčšinou je to tým, že má k tebe hneď od prvého pohľadu nejakú väzbu, čo sa týka vzhľadu. Že jej ako škrtáš voľaké polička v jej vzhľadovom katalógu, ktorý by proste chcela naplniť. Hej, že áno, máš 2 metre, áno, máš svaly. Neviem, dneska sú tie rôzne účesy, brokolicové, karfiolové a ja neviem aké. Neviem teda, prečo sa to ženským páči. Ženským asi nie, úplne skôr dievčatám, lebo to je tiež rozdiel dievča a žena. Takisto ako chlapec a muž. A to je asi tá prvá vec. No druhá vec je, koľko zarábaš. A to sa dá v podstate zistiť niekedy pohľadom, jak si oblečený a jak sa správaš v podstate aj. A niekedy je pre nich vyslovene ako úžasné, keď sa chováš tak nejak tajomne a prípadne trošičku nadradeno, ne moc. Ako byť svinia trocha je veľmi príťažlivé, by som povedal. Ale neprehána to samozrejme, to je o tom udržovať veľký odstup od všetkých, ale zároveň byť otvorený nejakým konekciám, nejakým spojením. A myslím si, že toto je veľká časť toho appealu, sex appealu, ktorý ženské hľadajú. Taká tá tajomnosť není žiadnym tajomstvom, že mnoho ženských je priťahované, sú priťahované kriminálnikmi. A tak to skrátka je. A znova, není to len tým, že proste pozrieš si Tumblr a vidíš tam, jak všetky ženské tam proste strejkajú z Dámera alebo z tých, čo vystrelili Columbine. To fakt je na internete. Ale vidíš to aj v úplne osobnom živote, ako známe. Tvoje známe. Začni si to všímať. Ja mám tri známe, ktoré chodili s niekým, kto bol nakoniec obžalovaný a išiel sedieť. Známe, nie kamarátky, áno, to znova ten rozdiel. Treba si to uvedomiť. Takže aj to, tým nechcem povedať, že aby ste boli kriminálnici, ale chcem tým povedať, aby ste neboli ten the good guy. Good guy finishes last, alebo nejak tak sa to hovorí, že áno. A v tomto prípade good guy never finishes. Never. Nikdy. Aspoň teda nie, že by si finishol na nej, alebo v nej. Takže jedna z týchto vecí bude určite veľmi vysoko na prioritnom zozname ženskej príťažlivosti, alebo teda príťažlivosti mužov k ženám zo ženského pohľadu. A v podstate ostatné je už iba o iskrách. Iskričky. To milujem, áno, iskry. To je ďalšia z vecí, ktoré ženské rady nazývajú takýmto ezoterickým názvom a je to v podstate, či je vlhká, vole. Z teba. Iskry neexistujú, dobre? Musíte si to uvedomiť, žiadne iskrenie není. Ženské si to neuvedomia, pretože majú radi romantické filmy, ktoré sú v podstate o tom, že je muž docela ako sviňa a že tá ženská, ktorá má rada túto sviňu, ide podviesť svojho v podstate OK vyzerajúceho, akože vzhľadovo aj charakteristikou manžela alebo priateľa. To je vlastne ich peak fantázia. To je ich taký akýsi
pohľad na vec, pohľad na mužov, pohľad na život a na romantiku. Ženské hovoria, že romantici vymreli. To je totálna absurdita, pretože to by nejaká romantika mala existovať, v prvom rade áno, ale v druhom rade zabili ju v podstate oni. Tým, že ako romantiku si predstavujú to, že ich nejaký černoch proste uškrtí k smrti pomaly. Čo je tiež jedna z vecí, ktoré si začnete všímať, keď budete chodiť na internet, čo asi chodíte, že ženské milujú takéto tieto fantázie typu on je tak zlý, že mi pri ňom niečo hrozí. Lenže tým, že mi pri ňom niečo hrozí, vlastne hrozí aj ostatným ľuďom. Takže ma vie ako ubrániť, alebo jak to mám povedať. Je to veľmi zvláštna vec, ale je to tak. Nehovorím, že všetky, to určite nie. Ale je to veľmi časté, prekvapivo časté. Takže to je ďalšia vec, ktorá je na ženách taká možno nepríjemná pre muža, že si to musí uvedomiť, že niečo takéto proste je. A hlavne pre muža, ktorý taký není od prírody. A to v podstate nedokážeš fejkovať. Toto je niečo, čo sa nenaučíš. To není niečo, čo môžeš zmeniť ako svoju vlastnosť, svoju charakteristiku. Keď si ako good guy, tak si good guy. Ono to v podstate z toho moc nezbavíš. Ale môžeš preto niečo spraviť. A to je proste chod cvičiť. Zdvíhaj železo. To je jedna z vecí, ktorým sa staneš viac mužom a tým nemyslím, lebo budeš vyzerať viac ako muž, lebo budeš mať voľaké muscles, voľaké svaly, ale zvýši sa ti testosterón úplne prirodzenou cestou a budeš sa chovať viac odmerano, lebo si uvedomíš, že ten lust, ten chtíč po ženskej není to úplne najpodstatnejšie v živote a začneš si uvedomiť, ak sú tie ženské proste nudné. Takže budeš k tým viac odmeraný a to ich bude priťahovať. Takže vlastne tak úplne prirodzené sa dostaneš k nejakej žene tým, že si v podstate úplne neutrálny a ignoruješ. Alebo ne, že úplne ignoruješ, ale že sa nesnažíš. To je taká vec, ktorú ženské moc nemusia, to je snaha. Zabudni na nejaké milodary, ty vole, jak do kostolíka, akože budeš jej kúpovať voľaké pekné darčeky, ktoré budú súľadiť s jej vkusom, s jej záľubami, to je úplná blbosť. Nič také nefunguje. To je niečo, čím už si potom môžeš akurát tak tú ženskú udržovať vo vzťahu. Tak si ju nezískaš, hej. To už je potom iba taký maintenance mod, kde občas kúpiš volačo, čo vieš, že sa jej ľúbi. A čo domali by ste sa, jak málo ženským sa v dnešnej dobe páčia kytica? Je to zvláštne, ale veľmi, veľmi málo žien reaguje na kyticu nejakým ako pozitívnym zmyslom. Áno, samozrejme nájdu sa stále také tie, čo sa im kytice ľúbia, ale iné to berú ako gíč a v podstate ti to v duchu otrieska o hlavu. Niektoré možno aj reálne, niektoré sú také duševne nestabilné, že to nedokážu prijať, že si im kúpil kyticu. A nie Mercedes. Alebo ja neviem čo si predstavujú. Takže toto je ďalšia vec, ktorá v podstate nikam nevedie. Aby som sa dostal k tým aplikáciám. Ako získať ženu na aplikácii? To je veľmi, veľmi náročná otázka, ktorá sa v podstate nedá zodpovedať znova, pretože jak to funguje? No, aplikácia, vytvoríš si profil, nahádzaš tam proste veľké svoje informácie, jaký si zhruba, alebo aký si myslíš, že si, a dáš tam fotky a potom čakáš. A ty vlastne swipuješ, posúvaš tieto obrázky doľava alebo doprava podľa toho, čo sa ti ľúbi a v podstate skoro každý muž dáva všetky ženy ako áno, že áno mač, doprava, v podstate skoro každá, okrem nejakých výnimiek, keď si není keď si nejaký proste, že si proti obezite alebo anorexii, tak proste áno, dobre, títo tenké ženské nechcem, tieto tlsté ženské nechcem, dobre, ale väčšinou viac než 50% budeš swipovať doprava, to je takmer istota pri mužoch. Ženské tam majú úplne inak. Ženská
bude swipovať non-stop doľava a to takým spôsobom, že to nestíhaš ani sledovať. A to hovorím znova z toho, lebo som to videl. Videl som to na vlastné oči, jak ženská swipuje a jak swipujú muži. Takže vlastne hovorím zo skúsenosti. To je taká rýchlosť, ja som si ani nevšimol, jak ten človek vypadá. To bolo proste doľava. Neustále. Takže keď si myslíš, že napíšeš voľakú milú cukrovú kokotinku do svojho bio na dating apps a že to nejaká ženská prečíta a že si povie, Ježiš, to je on, môjho srdca šampión, tak si delusional, tak si ako vyslovene kretén. To tak není. Všimnú si tvoj výzor. To je všetko. Nemusíš tam nič písať. Nepíš tam nič. Daj si tam čo najlepšie fotky, proste look maxing. Keď vieš, že dobre vyzeráš z toho uhlu, tak sa odfotíš z toho uhlu za takého a takého svetla. Keď vieš, že ti slúči taký účes, dáš si taký účes. Proste look maxuj. Daj si tam svoje fotky. Naswipuj to všetko doprava. A čakáš, kým sa voláka ulakomí. Potom to celé je a v podstate aj keď sa voláka ulakomí, tak zistíš, že to je bot. Takže alebo to není bot, je to voláka úplná šialená ženská, ktorá z teba chce vytrieskať 3-4 rande, ktoré zaplatíš ty samozrejme. A potom proste skočí na nejakého iného, pretože keď si myslíš, že komunikuje len s tebou, tak si znova kreten. A ako si znova delusional, lebo tak to fakt není. A v podstate ani ty by si nemal komunikovať iba s jednou, ale tak není to zrovna na tebe. Ty si není v kontrole. Ty nemáš pod kontrolou tento kolotoč. Kolotočár je tu niekto iný. A ty sa iba držíš a snažíš sa nevypadnúť z toho kolotoča. Takže vlastne, ale toto je tiež jedna z tých vecí, ktorá je zvláštna, že ženské teda samozrejme budú komunikovať s viacerými mužmi naraz a nevidie v tom žiadny problém, ale zároveň kritizujú mužov, ktorí oslovujú viacero žien naraz, pretože sa nedokážu zamerať na jednu. A že to proste takto nemôže byť. To je úplná pičovina, pretože same to robia. Same majú, skoro každá ženská, má zoznam mužov. Voláme poradovník, ty vole, keď ich ten prvý sklame, tak idú na ďalšieho. A nestrácajú tým čas, preto v podstate ženská ti povie, že nebola vo vzťahu 6-7 mesiacov a myslí si, že ty spadneš na riť toho, že ty vole, to je normálne pol roka? To jak sa ti podarilo? To je strašne dlho, to je skoro celý život si bola sama. Pričom ty si proste sám 22 rokov, alebo koľko, rozumieš? Keď máš 30. Alebo ja neviem teda, keď máš, dajme tomu 35. Dobre to vychádza, aby som nepovedal nejakú blbosť, že musím teraz, normálne si túto otvorím kalkulačku, lebo ja som, nejsom žid, takže neviem rátať z hlavy, pardon. No tak to som prehnal trocha, tak dajme tomu, že si 17-18 rokov, hej, nikoho nemal, keď máš 35, že proste si mal voľaký výstrel za mladosti, ale potom už nič. A v podstate tomu nikomu to ani nebereš ako nejakú zvláštnosť, že si hovoríš takéto mužské it is what it is, je to, čo to je a no, ideš ďalej, ale ženská ti povie, že proste ja som nemala priateľa, ja som nemala vzťah proste pol roka, rok, alebo aj 2 roky. A keď ti povie 2 roky, tak si myslíš, že fakt ako je nejaká špeciálna snowflake, že je nejaká výnimočná žena, ktorá dokázala prežiť sama dokázala prežiť 2 roky. A ty si sa na ňu tak pozeráš, že aha, dobre moja, dobre. Pričom ako pre teba 2 roky to je absolútne nič. Ani nevieš, že 2 roky prejdú. A ona z toho robí strašné halo. Lebo tak to proste, myslíš si, že prečo tak to je? No pretože majú furt voľaký zoznam, podľa ktorého idú. V podstate ani tam není ani čas na nejakú pauzu medzi nimi. Ide to jeden od druhého. A ty vlastne v podstate moc kontrolu nemáš nad tým, s koľkými ženami sa to rozprávaš romanticky, alebo teda, že sa snažíš byť romantický, hej. Znova sme pri tej romantike, ktorá neexistuje. Takže, ale im to ešte teda príde, že si nevyspelí, alebo že proste, že toto není správne muža, lebo si nevie vybrať tú jednu, za ktorou proste pôjde, za ktorým
jeho srdce bude plesať a podobné pičoviny. Samozrejme je to strašná hovadina od žien, ktoré sa s tým správnym, s úvodzovkami, vyspia na ten druhý pokus a ten ich potom odkopne, pretože si zase vybrali úplného retarda. Takže tak to je a treba si to uvedomiť a nenáhať sa striasť tým, že teraz sa musím sústrediť iba na ňu, lebo ona je tá pravá hovno, dude. Není to tá pravá. Väčšinou to tá pravá není. Takže maj viacero možností, keď sa ti dá. A znova to je pri tom, že dá sa ti? Koľko zarábaš? Jak si vysoký, jak vyzeráš? Rozumieš, dá sa ti? Ak máš tú možnosť, tak to rob. Ak tú možnosť nemáš, tak proste si znova na tom pospach ženskej, ktorá ti povie áno alebo nie, pretože takto vždycky je. Ale tako, áno, moderná doba je, že vlastne aj ženské by mohli začínať, hej, lebo sme si rovní a neviem čo všetko. Jak sa to hovorí? Rodová rovnosť a tieto veci. Áno, sme si veľmi rovní, máme rovnaké opportunities, možnosti, ale ženské ich tak nejak nevyužívajú a potom sa ešte čudujú, že jak je to možné, že niekto sa ku mne nepostaví a nepovie mi, že ma miluje. Pričom ja ho tak mám rada, však mu to povedz ty piča. Ale tak sa nestane, pretože ona bude čakať na teba. Že ty to zase nespravíš, pretože si myslíš, že o teba nemá záujem, pretože to nedáva najavo dostatočne, alebo proste rozumieme sa. Je to náročné, no. A som to tak aj naznačil na začiatku, že to není náročné iba pre mužov, ale aj pre ženy, ale zo ženskej strany je to skôr kvôli tomu, že sú proste tvrdohlavé a retardované, niektoré teda vyslovené. A nedokážu spraviť nič samé. Na všetko sa spoliehajú, že to ten muž spraví za mňa, on povede prvý. A ja by som aj tak nechcela chlapca, ktorý, áno, nie muža, ale chlapca, ktorý sa nedokáže postaviť a povedať mi to do očí. Pritom sama nedokáže povedať ani nie do očí. Áno, sú také, ktoré radšej povedať, že sú zadané, aj keď nejsú, alebo že sú lesby, aj keď nejsú, to sa tiež stáva. A mám kamaráta, áno, ktorému povedala jedna, že je zadaná a nebola. A za týždeň bola s niekým iným na party a sa tam olizovala, hej. Takže stačí niekedy povedať nie. Nemusíte si hneď vymýšľať pičoviny. A áno, už počujem tie ženské. No ale keď poviem nie, tak on ma zbije, alebo ja sa bojím. Ja ti môžem garantovať, že žiadny muž ťa nespije za to, že mu povieš nie. Slušným spôsobom, nie, že sa začneš smiať a ako dať mu najavo, že to si naozaj myslíš, že ja by som išiel s tebou. Ale keď to povieš normálne, že pozri, ako fakt lichotí mi to, aj keď ti to nelichotí, ale je to dobre. Lichotí mi to, ale aktuálne proste si není zrovna môj typ. Neviem, čo som tam dal to aktuálne, ale ženské typy sa môžu meniť, to nehovorím. Väčšinou sa menia, no, keď po 35-ke, keď zistí, že je sama s deckom, tak vtedy, áno, bude hľadať toho správneho muža zrazu. Čo je ďalšia asi kategória žien, a to sú single mothers. Dávajte si pozor. Slobodné mamičky, no, to niektoré aj vyzerajú dobre stále, že? Lebo dajme tomu, že ju niekto napustí už v 18-ke a teraz má 25 a stále vyzerá dobre, hej? A ty si povíš, že do toho pôjdeš. Neviem, čo na to povedať. Keď si to fakt chceš slajsnúť, tak chod do toho, ale uvedom si, že to dieťa není tvoje. Ako, tam není nič z teba. Tvoje DNA nehrá žiadnu rolu. A poznáš toho typka, ktoré jej to dieťa spravil? Nepoznáš. A nikdy ho snad poznať ani nebudeš, pokiaľ nebudeš nejaké problémy. Čo aj to sa stáva. Takže ako Fred carefully, no. Tam je to tiež dosť nebezpečné. A vlastne, aby som sa vrátil k tým dating apps, je tam veľmi veľa single mothers. A hlavne teda na trhu v USA, keď už to tak mám povedať, že to je trh. Kde je zvláštne, áno, je to veľmi nečakané, šokujúce, že
takmer každé z tých detí, ktoré proste sú tam odfotené s tou mamičkou, single mamičkou, sú miešané rasy. Kto vie prečo? Ja neviem, ja absolútne neviem, ja som není rasista, ale tu si teraz idem vygoogliť štatistiky hovoria jasne. Aha, tak preto. Dobre, to už nechám na vás, dobre? Aby ste si to vygooglili, že prečo to tak je. Takže je to populárne tam, no, že je tam strašne veľa single moms a tu ich je asi tiež dosť, ale asi to tak nejak úplne nedávajú hneď najavo a to ti dajú vedieť až na takom 5. 6. rande, že ja musím ísť domov, lebo mám malého. A ty pochopíš, že je to v piči. A že si tatkom zrazu. A to je super vlastne, no vidíš, máš rodinu bez toho, aby si musel preto volať čo spraviť. Preto, aby si spravil to, čo chceš spraviť. No, potom sa už rozlúč so sexom. No. Ale nevadí. O tom to predsa není, o tom sex. Sex není predsa, alebo teda vzťah není o sexe, samozrejme. Tak o čom to teda je? O čom to teda je? Chceš dievča, chceš ženu, áno. A prečo ju chceš? Opýtaj sa sám seba. Hľadáš niekoho, s kým chceš stráviť život? Ak áno, prečo to hľadáš? Na aplikácii, ktorá je postavená na tom, aby sa dvaja ľudia stretli a zajebali si. Tak tá aplikácia v podstate funguje. Tak o tom to je. Nikto si nenájde celoživotnú lásku na aplikácii. Lebo o tom proste sociálne médiá, aplikácie a všetky tieto internetové záležitosti sú. Je to popcorn, je to fast food a je to proste rýchle občerstvenie. Rýchlo a niečo to musí iba dosiahnuť, nejaký cieľ. A v tomto prípade je cieľ zajebať si. To je celý cieľ toho. To vôbec ako, a môžu ťa presvedčať ľudia, ktorí, ja som si našiel svoju. Nenašiel si tam svoju, dobre? Nenašiel. To som počul už 100-krát. 100-krát som to počul od žien hlavne teda, že ja som si našla partnera, alebo partnerku, aj to sa mi stalo, že tam lesby sa našli a to bude už doživotne, to už sa budeme brať a za pol roka za pol roka vždycky to isté, za pol roka proste dojde a začne si vyplakávať o tom, aký je to kokot, aká je to piča. Bože. Skrátka, to je úplná hovadina, teda hlavne pri lesbieb je to veľmi časté, pretože lesby sú dve ženské, to nerobí dobrotu. Jedna ženská je dosť vo vzťahu na to ešte dve. Áno, som misogín, alebo jak sa tomu povie, samozrejme. Takže v podstate dating apps, to je, nielen, že je to vo svojej podstate bottom of the barrel, že proste naozaj úplne zoškrabuješ tú zažranú špinu na konci taniera, keď už si dojedol všetko, tak iba zoškrabuješ tie posledné zvyšky, tak to sú v podstate áno, ľudia, ktorí sú na dating apps. To je strašný výber, teda má hviezdna rota, ty vole. Ale ešte z toho ti 85-90% žien povie, že si nie je dostatočne dobrý na nich. To je úplne ako hilarious. A veľa žien, alebo ne veľa žien, v podstate 95% žien pôjde po 1% mužov. Alebo 10% mužov, hej. Tí najlepší, tí najkrajší, tí najvyšší, tí najviac zarábajúci, whatever. A je jedno, jak vyzerá. Môže vyzerať úplne jak Tim Burton's Nightmare. A aj tak proste pôjde potom 10% mužovi. Zatiaľ čo tých ďalších 90% mužov by si úplne v pohode, v kľude rozobrali tie ženy podľa tried. A tak to skrátka je. Triedy existujú a keď sa vám niekto bude snažiť vás navnadiť na to, že triedy neexistujú. To je iba v tvojej hlave. Pičo, come on. Ako buďme k sebe úprimne. Triedy existujú, dobre? A je jasné, že ženská bude vždycky chcieť dejtovať o triedu vyššie, a mužovi naopak zase neprekáže dejtovať o triedu nižšie. Lenže poslednú dobu ženské randia v ligách o 2-3 vyššie, než sú oni, mám pocit niekedy aj.
Jak im to vychádza? No, je to v podstate aj problém mužský, že im to dovolia. Akože, že fakt ich možno precenujeme, že im možno neustále hovoríme o tom, jak sú dokonalé, jak sú krásne a mali by sme to asi prestať robiť. Neuvedomujeme si, že vlastne my im dávame to ego tak strašne vysoko, že už je to nedostížne. Už sa to tie triedy pomiešali tak, že teraz vlastne tá nejaká vyššia trieda ženy už chce ísť tak vysoko s tým svojim mužom, hej, s tým svojim potenciálnym partnerom, že taký vlastne už neexistuje ani. Lebo to je tak vysoko, že taký proste neexistuje. To už fakt oni hľadajú nejakého unicorna, nejakého dokonalého pána, ktorý neexistuje. Jako to si už radšej nakresli. Alebo ja neviem, ako urob si to z AIčka, alebo čo, to bude stále počúvať. Aj keď budeš vyprávať pičoviny. Rozumieš, to je ten problém, no, že tie triedy a tie expectations, tie štandardy sa posunuli tak strašne vysoko, že vlastne väčšina mužov, aj tých 10% mužov, tých upper percentage mužov sa už ani nechytajú na tieto štandardy. Jak to zresetovať? No jak hovorím, proste ich nejak dať nižšie, no, tie triedy. A to tým, že budeš ignorovať, že nebudeš hovoriť, jak si krásna, jak si pekná, aj keď je to ťažké, áno, pretože si nadržaný, pretože proste ti stojí tak a potrebuješ sa vyrozprávať nejakej ženskej o tom, jak strašne pekné má kozy. Nerob to. A každý tam bol, a ja som tam bol. Každý sme v tej situácii boli, kedy sme sa snažili žensku získať s krásnymi rečami o tom, jak je dokonalá, jak je úplne proste najlepšia, jak jej hlas je úplne spev pre teba, pričom teda väčšinu času škrieka jak pokazený magnetofón. Ale proste ja musím zaklamať, aby som mal pusy. Ja musím zaklamať, aby som si proste vrzol. Nerobte to, pretože ona tým pádom ešte viac strácaš šancu si vrznúť znovu, pretože jej zvyšuješ jej vrf, jej cenu a jej štandardy sú vyššie a vyššie, takže vlastne sám seba podkopávaš. Takže je to vlastne úplne zbytočné. No a vlastne čo je cieľom tohoto podcastu prvého? Čo je goal tohoto celého rozprávania? Asi treba si uvedomiť niektoré fakty, ktoré som už spomenul. Treba si uvedomiť, že ty si není ten, kto je v kontrole, aj keď si muž a všetci hovoria, že muži to máme všetko pod kontrolou tu v tom svete. Je to úplná blbosť. V tomto prípade je to čisto a jedine a len v kontrole žien. Ty sám seba môžeš proste nejak odprepagovať, nejak proste odprezentovať a potom už je to iba na tej ženskej, že ti povie áno alebo nie. A toto vlastne tie dating apps urobili úplne jednoduché pre tie ženy, lebo v podstate im stačí otvoriť jednu aplikáciu v telefóne, 5, 6, 10 minút si tam posvajpujú a cítia sa ako pánky všeotvorstva. Akože majú fakt niečo konečne pod kontrolou. Keď už nemajú teda pod kontrolou nič iné podľa nich, čo je tiež blbosť, ale nebudeme o tom hovoriť teraz, to je možno na niečo iné debata. A to hovorím ako zamestnanec firmy, alebo teraz spoločnosti, alebo jak to nazvať, hej, nejakého zariadenia, ktoré zamestnáva obrovský počet žien, väčší počet žien než mužov a to není ani, že tesné, to je fakt ako 80% žien, fakt. Takže by som mohol hovoriť o tom, kto kde vedie, áno. A či sú to naozaj fakt iba muži. To je ale na inú debatu. Podstatné, aby sme si uvedomili ako muži, že ty si není proste ten kolotočar, ktorý vedie tento kolotoč, ty sa môžeš nejako odprezentovať a potom musíš čakať. A zároveň nesmieš byť príliš cukrový, nesmieš sa chovať ako gej, nesmieš byť kamarát so ženskými a v podstate žiť svoj život. To je veľmi podstatné. Žiť svoj život. Nežiť pre niekoho iného. Alebo pre nejaký potenciál niekoho iného. Nerobiť veci kvôli tomu, lebo máš cieľ získať niekoho iného. Ty musíš získať sám seba, sám svoj obdiv. Musíš byť hrdý na sám seba. Musíš niečo dosiahnuť. Stanov si nejaké ciele, ktoré sa dajú získať bez toho, aby v tom bol zakomponovaný niekto iný. Aby to dosiahnutie toho cieľu a tá cesta za tým cieľom bola čisto tvoja cesta.
Pretože tým si zvýšiš aj sebavedomie a tým v podstate tak nejak naturálne priťahneš k sebe aj to opačné pohlavie. Tak to je. A prosím vás, vymažte tie dating apps. Vymaž to. Naozaj. Teraz to vymaž. Nech tie ženské sa tam trápia sami. Je to fakt zbytočné. Buď dostaneš bota, alebo fakt nejakú kravu, ktorá ti povie, že ja s tebou vlastne nemôžem ísť von, pretože sa mi nelúbi, že mi hovoríš mojim menom. To sa mi stalo. To sa mi reálne stalo, chlapci. Dobre? Takže opatrné. Lebo tie ženské sú nebezpečné. A vyslovene ti to nestojí za to. Lebo ty si ten, ktorý tam vlastne donáša väčšinu toho jak to nazvať? Tých pozitív, tých vecí, ktoré sa dajú využiť, proste ty si ten, ktorý má nejakú hodnotu sám o sebe. A ona je vlastne, ona je tá hodnota. Lebo je pekná, lebo ja som tvoj prívesok. Čo ti má čo ponúknuť ženská, povedz? Bude mať s tebou deti? V dnešnej dobe? Po tom, čo ich naindoktrinovali, že mať dieťa je proste niečo evil a mať dieťa je neresponsibilné, alebo proste, že je to niečo, čomu by si sa mal vyvarovať, pretože svet je preplnený. Áno, svet je preplnený. Ale Indmi, Číňanmi a Černochmi, nie nami, pre Boha živého. Ale vidíš, samozrejme, biele ženské sú tie, ktoré sa nehali ovplyvniť iba. Pretože to je objektívne najľahšie ovplyvniteľné pohlavie a etnika. Takže sa im to podarilo, áno. Takže čo vlastne? Čo z nej získaš? Ty si ten, ktorý bude asi reálne zarábať viac. A tým nechcem povedať nič, že ty si nejaký lepší než ona. Ale ona to tak chce. Ona chce, aby si ty bol ten, ktorý tam bude prinášať tú value, tie peniaze. A keď bude zarábať viac ona, tak sa bude tváriť, že jej to nevadí, ale aj tak si nájde lepšieho asi. Takže to sú také malé white lies, áno, ktoré sa nakoniec stanú veľkými klamstvami, keď zistíš, že oh shit, ona odišla. Áno, ona odišla. A takže vlastne čo? Sex? Asi nie, že? Asi nie, no. To bude zas výhovorek. To bude výhovorek, no. Ale potom uvidí, ja neviem, Johnnyho Deppa, alebo DiCapria, alebo Brad Pitta, alebo kto je ešte teraz taký? Timothy Chalamet, čo teda absolútne nechápem, vyzerá jak Twinkie. A zistíš, že proste pod sebou má vlhký flak. Tým by dala, no tebe nie. Čím to asi je? No, viem presne čím to je. Je to tým, ne že by boli nejaký o moc krajší než ty, alebo čo. Je to fame. Je to len o tom, že sú to známe postavy, známe tváre. To je fame fetish, ktorému sa možno tiež povedujeme niekedy. A ktorý funguje aj na ženy. I'm sorry, ale akože fakt Taylor Swift, to nikdy nepochopím, čo sa ako niekomu páči na nej. Je plochá jak lata. Ksicht má OK asi, dajme tomu. Ale aj ako ten výraz má taký zvláštny. To isté Sabrina Carpenter, to je pičovina. Ako fakt nechápem, jak sa tomu niekomu môže páčiť takéto ženské. Ale dobre, no. Vieme čím to je. Je to fame. Je to fame fetish. Pretože niekedy predavačka v Tesku vyzerá krajšie. Ale tu si nečne, že to je predavačka v Tesku. Teda, víš čo, muži si to asi všimnú viac než ženské. Ženské si nevšimnú predavača na OMV-ke, ale muž si asi môže viac, je väčšia pravdepodobnosť, že si muž všimne ženskú v Tesku, áno. A ženské sú viac náklonné k tomuto fetišizovaniu známych ľudí. Ale v podstate jediné, čo si musíme uvedomiť, je to, aby sme mali vlastne nejaký svoj vlastný goal, svoj vlastný cieľ a aby sme si za ním išli a tak nejak nepozerali na to druhé pohlavie. Snažiť sa nebyť dokonalý
pretože nikdy dokonalý nebudeš a vlastne ty ani nevieš, čo to znamená byť dokonalý pre tie ženské. Lebo evidentne im nevadí, keď volá kto spácha trestný čin. Evidentne im nevadí, keď niekto vyslovene do svojho dating profilu napíše, že má históriu v bytí žien, partneriek svojich, pretože to sa stalo. To niekto urobil fake profil, a to som už tiež na Gulagu mal taký príspevok, že niekto urobil profil, kde bol fakt nádherný muž, nabúchaný, pekne upravený, na nejakom peknom mieste odfotený a v tom bio mal napísané, že má teda históriu v mlátení žien a mal 600 mačis, tuším, 600 žien, ktoré mali onho záujem. a to není tým, že by vyslovene nečítali, ale áno, väčšina z nich nečíta tieto bios, ale on im to potom aj v tej konverzácii 1 na 1, už keď boli v tom čete, tak im to pripomenul, hej, ty si čítala to, čo o mne bolo písané v tom bio, a on je ti vyslovene napísal, že áno. Takže asi majú radi, keď ich niekto bije, no, neviem. Alebo len proste vyzerá dokonalo. O tom to celé možno je. Že v podstate cieľ je look maxing. Proste snaž sa vyzerať čo najlepšie môžeš, dosiahni voľaké ciele a nebuď gay retard. To je celé. Takže vlastne som to mohol urobiť za 2 minúty. Ale chcel som sa vyrozprávať a máme prvý podcast za sebou. Asi. Už nemám čo asi dodať. Len snad stay safe out there. Buďte fakt opatrní a nenechajte sa zmanipulovať nejakou succubus. Dobre? Tak čus.